tá pozornosť bola potom už na tebe, hej, že nebolo to, že no, o mne, ja viem, ja, ja som bol, ja som nevedel, ty vieš, ty si profik, obráte sa na ňo. to je ten networkingový efekt, že sa ľudia dozvedeli o ďalšom šikom profesionále, profesionále Ja ti za to ďakujem, potom mi ľudia vypisovali, že chcú poradiť, že hej. ako sme upraviť životopis, akože ja ich viem uh, odkázať na môj ale, webinár, aj, alebo video, ale akože bol som slušný na všetkých marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta LinkedIn je sociálna sieť orientovaná na biznis. Na LinkedIne je pár stotisíc ľudí zo Slovenska a niektorí si myslia, že sú tam najmä ľudia z oblasti HR a marketingu. My sa s Mikim Plichtom pozrieme na to, či sú dôležitejšie firemné profily, profily značiek alebo osobné profily, čo sa na LinkedIn oplatí dávať a s kým sa treba na LinkedIne prepájať. Miki Plichta je jeden zo slovenských LinkedIn guru a ako som hovorí, hackuje LinkedIn a pretvára bezduché profily na myšlienkových lídrov. Okrem toho konzultuje LinkedIn veľkému množstvu známych značiek a ľudí. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant z Basta Digital. Miki, v relácii Marketing Obedu. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie prvá moja otázka je, keď mi príde žiadosť o prepojenie na LinkedIn od niekoho, koho nepoznám, tak čo mám robiť? No, ja by som si určite, využil by som tú príležitosť, aby som sa pozrel na jeho profil a pozrel by som sa na to, že či ti ten daný človek pasuje do tvojej dlhodobej stratégie. Ak je to človek, alebo ak ty pôsobíš v tom československom priestore, je človek z tohto priestoru, tak ja by som určite akceptoval lebo aj z technického hľadiska je dobré mať širokú sieť kontaktov, ktoré ťa jednoho dňa možno budú aj zdieľať tým ľuďom, ktorým chceš, aby ťa bolo vidno. No veľa ľudí, podľa mňa, to je iba čisto moja domnenka, používa LinkedIn tak, že sa tam z času na čas prihlási, potom tam má nejaké žiadosti o prepojenie, potom tam má možno nejaké typy, že s kým by sa mohol ten človek prepojiť, čiže nejaké, nejaké suggesty, že nejakých mm -hmm. ďalších ľudí. No a teraz ty, čo hovoríš, že príde mi nieko, od niekoho, koho nepoznám, žiadosť o prepojenie, ale veľakrát sa stáva, že tam je už aj nejaká správa. Ahoj Jan, alebo dobrý deň, pán Laurenčík a za tým vidím, že mi ten človek chce niečo ponúkať, tak na to by si reagoval tak isto, že však prečo nie? Ja by som ho zobral. Lebo no, už len to, že ten človek využíva pokročilejšie ten LinkedIn, že napísal tie ju súkromnú správu, znamená, že pravdepodobne na ten LinkedIn chodí. Takže tá LinkedIn etiketa nie je o tom, že ty mu musíš odpísať, ty ho môžeš akceptovať a jednoho dňa ani nevieš, a on môže byť, tento človek môže byť zdieľač tvojho obsahu. A prečo hovorím aj o tých o dôležitosti tých aktívnych ľudí? Je to aj kvôli tomu, že konkrétne na Slovensku je tam registrovaných okolo 600 tisíc účtov, no ale je taká hypotéza, ktorej sa držím, že 1% alebo 2% sú tí supertvorcovia, ktorí tvoria obsah. 90% je takých, ktorí ti dajú verejný like alebo verejný komentár a tých 90% sú tzv. očumovači, ktorí môžu vidieť tvoje celé video, tvoj príspevok, ale nedajú ti žiadno žiaden like alebo komentár. Takže ten tvoj dotyčný, ktorý ti mohol písať, prišiel s tou ponukou, tak možno ten človek je aktívny lajkovač a aktívny zdieľač tvojho obsahu a on ti vie byť veľmi užitočný na to, aby aj tvoje posolstva, tvoja práca, tvoj obsah, aby sa šíril postupne ďalej na tom LinkedIne. Dobre, a teraz keď sa pozrieme na tú druhú stranu, čiže nie je ľudí, ktorí si ma na LinkedIne pridávajú, ale na tých, ktorí sa mi tam ponúkajú, tak koho si vlastne ja mám pridávať a prečo? A nemusíš teda hovoriť, že ja konkrétne, ale že akých ľudí tam mám vlastne vyhľadávať. Povedzme, že vrátim sa z konferencie a s 5 ľuďmi som sa tam znetworkoval, tak čo, mám urobiť prvé, idem domov a otvorím LinkedIn a pridávam, alebo ako inak na to ísť. Téma, téma prepájanie je trošku kontextuálnejšia, ale treba členiť, že či ty sa chceš prepájať zámerne, Boleme to, že aj marketéri, aj, aj možno podnikatelia, keď tu budú počúvať, oni majú svoju pomyselnú cieľovú skupinu, čo je geniálna vec na LinkedIn je, že na LinkedIne máte <kým> veľmi pekné cieľenie, že viete si veľmi pekne vycieliť ľudí oh, hlavne podľa názvu pracovnej pozície. Viete tam cieliť podľa názvu firmy. A ak máte Sales Navigator, to je premiový program LinkedInu, tak viete cieliť aj podľa akéhokoľvek kľúčového slova, ktorý tu ľudia majú na profile. Čiže tí ľudia si na ten profil môžu dať nejaký špecifický certifikát, môžu si dať nejakú špecifickú zručnosť, alebo v rámci svojich zodpovedností si dajú veľmi špecifické slovo, na ktoré vaša firma, alebo vy ako jednotlivé môžete svojím spôsobom reagovať. Takže to je geniálna vec na tom LinkedIne. Takže čo ja každému odporúčam, aby sme ten LinkedIn sa na neho možno pozerali nejak, s nejakým zámerom a s nejakým konkrétnym cieľom, je na základe tých kritérií, ktoré som práve spomínal, identifikovať si tú cieľovú skupinu. A teraz buď sa to dá robiť manuálne, alebo dá sa to robiť bezpečne automatizovane, že vy sa postupne budete s touto cieľovou skupinou prepájať. A prečo je to dôležité? Je to dôležité kvôli tomu, že tým, že vy na tom linkedin -e, a pre poslucháčov nech je to jasné, sú tam tri druhých vzťahov, sú prvé spojenia, to je vzájomné potvrdenie, že bez svo nášho vedomia alebo bez tvojho vedomia nemôžem byť tvoje spojenie, connection. Takže sú tam prvé druhý vzťahov, druhé druhy, že medzi nami je nejaký spoločný známy a tretie, to sú hlavne zahraniční ľudia. A čo je dôležité, že čím viac si máte relevantných jednotiek, čiže ľudí, ktorých si viete vyklikať e, v tom vyhľadávaní, tak tým si zvyšujete šancu, jednak, že oni budú mať prístup k vášmu budúcemu obsahu. Čiže ty, keď máš cieľ napríklad, alebo vaša agentúra, keď máš cieľ oslovať šéfu marketingu, oddeľ, marketingových oddelení v nejakých firmách, tak bolo by dobre, keby si s nimi bol prepojený. A ty si chceš zvyšovať príle, pravdepodobnosť, že práve títo ľudia uvidia tvoj obsah. No a zvyši si to tým, že sa prepojíš práve s takýmito ľuďmi. Takže to je jeden, jeden druh, taký softový, taký ľahší, že sa môžeš takto cieľne prepájať s týmito ľuďmi a druhá vec, že už keď niek s niekým sa prekonvertuješ na tom LinkedIne že sa z dvojky stane tvoja jednotka tak ty na 90-95% máš uh, uh, prístup k jeho e-mailu, po prípade aj k jeho telefónnemu číslu takže teraz sa dostávame k úplne inému rozmeru a dostávame sa k nejakému obchodníckému rozmeru že ty teoreticky môžeš tých ľudí osloviť na e-maily alebo ešte ideálne osloviť na telefóne, to je to také akož najasertívnejšie, na e-maily alebo v tej LinkedIn správe. Lebo na ten LinkedIn tí ľudia tiež nemusia stále chodiť, takže to je geniálna vec, že ty sa vieš takto poprepájať s týmito ľuďmi a čo si ja všimám, ak aj trošku stiahujem tie e-maily, 80% e-mailov, ktoré ľudia majú, ľudia majú na tom LinkedIn, sú zo súkromných účtov. Čiže ten, tá Anna môže pracovať v nejakej firme, môže mať nejaký firemný e-mail ale na tom LinkedIne má centrum seznam alebo Gmail alebo Hotmail môže fluktovať a o 5 rokov zase bude mať ten Gmail takže aj um, ty ako skúsený borec v online marketingu si uvedomuje, že sociálne siete sa menia algoritmy sa menia followery databazy sa menia, ale mať e-mail na relevantné, relevantný kontakt nie je zle z dlhodobého To je odbočka teraz odo mňa, že ty tieto e-maily vieš získavať aj nejako hromadne, že nemusíš si otvárať profil po profile, ale vieš si vyexportovať? S sú, aj, sú aj externé nástroje, uh, taký najpokročilejší je LinkedHelper 2 a ono simuluje ľudskú činnosť, dajú sa tam nastaviť bezpečné limity na to, aby on postupne si otváral profily, ty mu zadáš kľudne nejaký príkaz, že sú to jednotky, sú to ľudia, ktorí pracujú v marketingu a on postupne si otvára tieto profily, zbiera všetky dáta z tých profilov, on hľadá aj ten telefón, aj e-mail. ako vravím, 90% alebo 95% ľudí má verejný e-mail, 20% má aj ten telefón, no a on si to vie pekne ako keby zozbierať, jedným klikom si to stiahneš do Excelu, a keď už máš Excel, tak je to Excel a už tam vieš využívať veľmi chytré vyhľadávacie príkazy a už podľa akéhokoľvek kľúčového slova, ty vieš toho človeka nájsť v tom Exceli a zrazu už ten LinkedIn mm, už nie je nejaká, uh, nejaká limitovaná, obmedzená alebo okrajová sociálna sieť, ale už to vieš krásne zapojiť do celého digitálneho mixu. Predpokladám, že to prepájanie s ľuďmi, ktorí sa radi prepájajú a získavať ich ako jednotky, čiže tie prvé spojenia je relatívne jednoduché, lebo len dáš connect a ten druhý človek, keď sa prihlási, dá tiež connect, Ale oveľa ťažšie to je asi s ľuďmi, ktorí ťa ani nepoznajú a ani nemajú žiadnu motiváciu, Si ťa pridávať, povedzme, že sú to tvoji budúci potenciálni zákazníci, ale oni v tej chvíli nemajú žiadny dôvod, čo s tebou prepať. Aké iné možnosti okrem toho, že teda nedám len connect, ale dám tam to, že pridať note, čiže napíšem tam, mm -hmm. prečo nejakým sa spôsobom sa snažím motivovať, prečo sa so mnou prepojiť. Aké iné možnosti mám, ako vlastne sa, sa k tým ľuďom dostať? Hej, tu by som ťa možno trošku zastavil, lebo Alfa Omega na LinkedIn je optimalizovaný alebo optimalizácia tvojho profilu. Takže už len to, ako máš vyplnený profil tak už len to rozhoduje pri tom rozhodovaní toho daného človeka, či ťa potvrdí alebo nie. Takže ja čo... Dobre, radi... ale keď sa dostať k šéfovi marketingu, neviem, Teska, tak proste... No, ale keď, ani... vidí, keď vidí, že si do serióznej agentúry, že niečo máte za sebou, tak... A keď vidí aj verejný obsah, ktorý dáva na hlavu a petu, tak ty si zvyšuje šance, že si ťa potvrdí. Takže ja by som vôbec nezanedbával tú digitálnu stopu. A práve tie LinkedIn profily v tom celom mixe sociálnych sietí, ak to porovnáš napríklad s profilom na Instagrame, z hľadiska textových informácií, tak ten LinkedIn profil je doslova v tom celom svete um, naj, um, obsahovou najvyživnejší, že tam máš najviac informácií. Takže a plus je tam samozrejme tvoja uh, alebo organizačná digitálna stopa. Takže toto je tiež veľmi dôležitá vec a preto uh, ja aj na tie LinkedIn profily sa pozerám z takých dvoch hľadisk. Pozerám sa na nich z marketingového hľadiska a z technického hľadiska. Aj ten môj profil, keď si ho pozrieš, tak on, tá vrchná časť, tá prvá impresia, keď ma, keď ma uvidí ten neznámy človek, tak on je písaný po slovensky, lebo momentálne, momentálne môj záber je, sú slovenské a české firmy, takže preto je po slovensky, ale ako náhle už ideš do sekcie experience, pracovné skúsenosti alebo education, vzdelávanie, tak už je to po anglicky, aby tam boli aj kľúčové slova, aby som sa pekne indexoval. No ale čo je, čo je veľmi dôležité a čo sa zmenilo, posledné roky na tom LinkedIne, že kedy tie LinkedIn profily boli pasívne, že máš svoju pozíciu, ty si robíš na svojom piesočku, o sa nestaráš. Dnes už ten LinkedIn profil je ideálne optimalizovať proaktívne, aby na základe prvej impresie, hovorím o tých prvých 5 sekundách, mám, no, vidím tvoju fotku, vidím pozadie, už teraz pribudol Harry Potter efekt, že sa ti dokáže rozhýbať profilovka, vidím headline, kde je názov pracovnej pozície a vieš tam pridať ešte x znakov a x vied, aby ty si na základe tejto prvej impresie dal čl neznámemu človeku dôvod ťa sledovať, alebo sa s tebou prepojiť, alebo potvoriť, potvoriť tvoju žiadosť. Takže e, ja sa na ten LinkedIn pozerám takto proaktívne a ideálne aj taká podnikateľská rada. Ak aj vy máte veľmi úzkú cieľovú skupinu, tak o, odporúčam optimalizovať ten profil tak, že za tým o, názvom pracovnej pozície, za to organizáciou, bude aj nejaká užitočnosť, bude nejaký faktor kredibility, bude tam spomenuté, akej cieľovej skupine riešite čo a, o, a bude tam samozrejme aj ten verejný obsah, ktorý bude natoľko atraktívny, že ten človek si povie, tohto človeka chcem o, sa s ním spojiť, chcem ho sledovať. Lebo, či ešte keď tak na záver to celé nejak strategicky uchopím, dnes už sa aj tá nákupná cesta trošku zmenila tým internetom, kedy si to bolo, že marketing bola malá čas a sales bolo, to bolo dôležité, že kto ti to predá. Dnes už by som to pekne preklopil 80-20 na ten marketing, že mm, už úspech na tom LinkedIne, keď ľudia vôbec vás sledujú, že sa s vami prepojili, lebo dnes ten nákupný proces sa zmenil v tom, že ľudia vás budú sledovať, budú vás odoberať, navnímajú si tie informácie a potom ten predaj je oveľa rýchlejší. Takže ja už to skôr hovorím aj z takého biznis hľadiska, že každý marketer tam, alebo každý človek na tom LinkedIne, uh, hoci nemusí byť priamo v biznise, tak predáva sám seba, predáva svoju kariéru. Um, ja LinkedIn, vním, LinkedIn vnímam aj tak, že keď sme sa bavili o nejakých uh, vyššie postavených ľuďoch v, povedzme, v korporátoch, že ani si neviem predstaviť, aký iný spôsob vlastne by som zvolil, keby som ten kontakt získať chcel ako LinkedIn, mm. pretože uh, korporát nemá zverejnené kontakty na nejaký proste management alebo CMO a tak ďalej a tak ďalej a že mne sa zdá, že ostáva mi ten LinkedIn a nič iné, pokiaľ nemám nejaké známosti a tak ďalej, ale dokonca aj to sa dá urobiť na LinkedIne, pretože ja keď si tam nejakého človeka vyhliadnem, tak mne LinkedIn vlastne ukáže že tie medzičlánky medzi nami, čiže m ale. tie spojenia, ktoré máme obidvaja, a ja sa tým pádom môžem niektorému z nich ozvať, prosím ťa, poznáš naozaj tohto človeka a nevedel by si ma... Možno ešte efektívnejšie, keď sa na to pozerám pragmaticky. Uh, ty, keď si otvoríš, keď ten uh, líder, alebo ten, tá šarža, s ktorou sa chce spojiť, keď ona tvorí verejný obsah, a te, keď si pozrieš napríklad jeho príspevky a pozrieš si komentáre pod jeho príspevkami, keby náhodou si tam stretol niekoho známeho, alebo um, niekoľko poznáš, kto komentuje jeho príspevky a vyslovene si s tým dotyčným týka, tak máš istotu, že hej, oni si týkajú, takže pravdepodobne sú prepojení. Takže toto je tiež akože jeden z druhov digitálnej stopy, ktorý si ľudia až tak neuvedomujú, že aktivita tých ľudí a pozrieť sa, kto mu to tam komentuje, akým štýlom mu to komentuje a keď ty uvidíš dobrého kamaráta alebo známeho, že komentuje, niekoľko by si chcel potenciálne osloviť. Opäť je tam ten LinkedIn chat to je platforma, kde sa riešia seriózne veci a ty vieš akože osloviť aj toho kamoša, alebo ho vieš poprosiť, nech vytvorí tzv. trojholník, že si vytvoríte spoločný čet. On pozve svoju jednotku, teba a pozve aj toho šéfa a vás pekne predstaví. Takže v tom je ten to LinkedIn geniálny networkingový alebo prepájací nástroj. Mne sa raz podarilo cez LinkedIn aj niečo predať a nebolo to vôbec malé. A len tak v krátkosti poviem tú genézu, že ozval som sa niekomu, kto o mne v živote nepočul, mm -hmm. ale s relevantnou témou. Mm -hmm. On sa po niekoľkých mesiacoch uh, si ma teda pridal naspäť a vytvoril presne tento trojuholník, tento čet a mm -hmm. len tam tegol svoju kolegyňu, ktorej povedal teda, že s týmto človekom sa stretnite, on niečo ponúka, mm -hmm. je to relevantné. A zaujímavé na tom bolo to, že tým, že v tom čete a v tom trojuholníku on bol hierarchicky vyššie v tej firme uh -huh. ako ona, tak ona to brala už akože pracovné zadanie, že proste má sa stretnúť a má teda si to vypočuť ano, a presne. skončilo to ako obchod. No a ja keď ťa počúvam o tom LinkedIne takto hovoriť, tak vyzerá, že ty si do toho dosť zažratý a teraz, že tí ľudia, ty si ich nazval možno, ne, m, si povedal, že 1 až 2% takých, čo tam fakt, že tvoria veľa obsahu. Vlastný obsah. Vlastný obsah možno 10% takých, čo to tam lajkujú a tak ďalej. Dá sa prepadnúť nejakej závislosti na LinkedIn, ako to býva na iných sociálnych sieťach? O, úplne, úplne. To je úplne ten istý pattern, čiže ten istý vzorec. Tak sú tam dopaminiky. Čo je fajn na LinkedIn je ten organický dosah. Čiže vy, aj keď vidíte, keď niečo dáte, tak najprv sa to zjavuje vašim jednotkám, aj preto hovorím, že je dobré mať tú sieť jednotiek čo najširšiu a čo najrelevantnejšiu potom sa to môže objavovať tým dvojkám. A čo si všímam, a preto som aj vydal takú, takú mini brožúrku, že ako sa mentálne pripraviť na LinkedIn statusy, je hlavne taká rada pre začiatočníkov, že čo je úspech na LinkedIne? Úspech na LinkedIn je pre mňa, keď vám dá like človek, ktorý ste nikdy v živote nestretli. Aj na tej úplne na takej nejakej malej hmm. báze. Takže to by som už rovno považoval za ten úspech. No a čo by možno trošku nebezpečné a to je aj moja taká filozofia, že ja nejak posledné mesiace aktívne nekonzumujem ani obsah na LinkedIne, čo je trošku zaujímavé, keďže sa živím LinkedInom, lebo uh, veľa ľudí zbytočne konzumuje čoraz viac a viac informácií, ale ja si možno myslím, že, že možno aj menej informácií by bolo fajn. A potom, keď aj tí ľudia konzumujú tie informácie, veľa ľudí sa porovnáva a trošku vybočí aj z tej svojej ceste na LinkedIn. Keď vidí nejakú babu, ako sa fotí s dieťaťom a má to veľa lajkov, tak sa zrazu porovnáva, že a ja musím spraviť podobný príbeh. A niekedy z tých príspevkov, však kľudne mi povedz, ako to ty cítiš, že sú niekedy také násilu, že aby získali lajky, aby, aby, bola nejaká tá pozornosť. Ale ide to úplne mimo tej základnej premisy na LinkedInu, na ktorej ja som vyrastol z toho bodu nula, až do nejakej osobnej značky a nejakého slušného počtu sledovateľov. A to bolo to, že nepýtaj sa, ako využiť LinkedIn, ale ako obohatiť ten LinkedIn. Takže celý čas sa ja nad tým zamýšľam, že ktorý konkrétny obsah môže ten LinkedIn obohatiť. A tu je to dozaj o takom sebevedomí, že niektorý obsah nemusí úplne super vypáliť, ale on si plní tú svoju rolu. Takže treba to brať z tak náľadu, že aj keď človek sa tomu dlhšie venuje, zhruba už keď som minulý týždeň dával vtipné videjko, tak už som vedel, že ten predpoklad bude, že to bude mať možno vyše 20 tisíc videní, čo aj malo. A niekedy, keď dám možno trošku ťažší obsah, ale je dôležitý z môjho pohľadu, tak viem, že to bude mať menej videní. A tu chcem povedať, že netreba byť posadnutý číslami. Čo sa týka samotných čísel, tak za mňa tá najdôležitejšia štatistika na LinkedIn vždy bude návštevnosť vášho profilu. Takže keď to tak aj celé sa na to uchopím z hora, tak ten váš profil, o ktorom sme sa rozprávali, že bolo by dobré, aby bol optimalizovaný, aby bol zaujímavý, aby ľudia tam trávili čas, momentálne sa to volá ten dwell time, tá najdôležitejšia metrika, ako ľudia dlho trávia čas na tvojich príspevkoch a na tvojom profile, tak my chceme, aby ten profil bol čo najbohatší. A to je presne to miesto, kde ľudia môžu spoznať teba ako profesionála, tvoju agentúru, vašu prácu. A to je, to je to core, to je ten základ, kde my chceme mať čo najväčšiu náštenosť. Takže každý jeden človek, aj tí, ktorí nemajú ten platený LinkedIn, si vedia pozrieť minimálne nejaký trend náštenosti. Tí, čo si platia za ten LinkedIn, tak vidia tam konkrétnych ľudí. A to je tiež zaujímavé, že 90% ľudí, ktorí vám nikdy nič nelajknú, môžu priznať váš profil a ja im občas napíšem niektorým a takto tiež biznis biznisťahy. Ja to prirovnám ku tenisu, že oni podávali, oni servovali a ja len returnujem. Nie je to také chladné klopanie na dvere. Čiže to je tiež akože ďalšia vec, z ktorou sa dá pracovať. Super. Ja. <laughs> sa tak prekvapene. Že... Nie, ne, nemám platený, to mám tiež ja. jednu z tých otázok, nemám platený nikdy, ale tak ani netuším o niektorých veciach, ktoré hovoríš, ale tak to má byť však akože inak by som ťa tu nevolal, keby by som vedel všetko, čo ty. No ale čo si hovoril o tom obsahu, že ktorý tam ľudia dávajú, tak my máme Článok, ktorý síce nie je o -e, a je o Facebooku a je z roku 2015 jeden a druhý je z roku 2013 na našom blogu, že čo nedávať na Facebook, a tam sa myslí firemný Facebook a čo tam dávať a nedávno som to vyhrabal, lebo som chcel niekoho v našej práci trocha inšpirovať s týmto, no a mne tam prišli také tie veci, takéto, ako akože chválenie sa, niečo naša firma dosiahla a tak ďalej a tak ďalej, takže ja až tak úplne nemám rád taký obsah, ale mm. takéhoto obsahu je na LinkedIne relatívne veľa podľa mňa a ja si vždy kladiem pri tých príspevkoch uh, takú otázku, že why should I care? Že čo je vlastne ten dôvod, že prečo by ma to malo zaujímať? Hej, a ja toto... si to kladiem na Instagrame, keď niekto zdieľa fotky z dovolenky spred 5 mesiacov, že ak dobre bolo. To je úplne to isté. To je rovnaký pattern, len je to nejaké krajšie, kravatové. To je úplne to isté. A teda, že, <laughs> že chcem sa k tomu dostať a môžeme týmto začať rovno, že prečo toto akože nie je dobrý obsah, alebo že ako ten obsah urobiť takým, aby dobrý bol? No, to je, to je super otázka. To je aj to, um, ako ti možno niekto povie, že ako sa má vyskladať alebo ako rozmýšľať na tú osobnú značkou. A je to, držím sa tohto, že ako chceš, aby ťa tí druhí ľudia vnímali, tak sa to zvykne hovoriť v tých poučkách. Ale ja som to trošku posunul ďalej. Ja to beriem tak, že keď niekomu náhodou vyskočí ten LinkedIn, ten môj príspevok na LinkedIn, tak ja chcem, aby ten človek poprvé mi venoval pozornosť, aby vedel, že to bude niečo zaujímavé. Okay? Takže ja reálne, neviem, minulý rok som preškolil výšet 500 hodín konzultácií z Košíc online, ale nebudem dávať na LinkedIn fotky ľudí, vieš, tie, tie vieš, tie ikonky, že sme tu a že školíme a zdieľam a zdieľam úspech a zdieľam a zdieľam a zdieľam. Lebo pre mňa to tiež nemá nejakú tú prídanú hodnotu. Že niekedy menej je viac. A čo si ľudia neuvedomujú, že 20 tisíc je viac ako 24 tisíc. Vysvetlím to teraz. Uh, Pojem príklad. Uh, môžete, robiť, môžete robiť nazvem to teraz do kategórie priemerných príspevkov. A predstav si, že dáš 6 priemerných príspevkov, ktorý každý príspevok má videnia 4000 videní. OK? 6x4, 24 tisíc ti to spraví. 24 tisícový balek videní. A teraz si zober video, ktoré dáš za 2 týždne, dáš jedno video, nedáš žiadne iné príspevky. A to video ti spraví 20 tisíc videní, že menšie číslo. A čo je viac podľa teba? 20 tisíc alebo 24? 000. Tak akože ja som matfizák, čiže viem, čo je viac. <laughs> ale viem, viac, že ty... ale viac je, ja, ja sa na to pozerám cez optiku marketingového pragmatizmu. Viac je to video. Lebo zanechalo nejakú emóciu, To bola jedna šupa, ktorú si ľudia pamätajú. A to sú neskutočné príbehy, že ja stretnem, lebo už som 3-4 roky mimo Bratislavy, žijem v Košiciach. Všetko riešim online a ja stretnem v Tatrach na túre kamaráta z, z Bratislavy a on mi povie, že počuj, že to tvoje aj tak to tvoje najlepšie vec, čo si dal, bolo to video, ako si sparodoval, ako sa neplatia faktúry. To bolo 4 roky staré video. Dovtedy som dal produkčne lepšie veci, akože hodnotnejšie statusy, vieš, nejaké niečo múdre som povedal. Niekde som tých ľudí posunul, viacej lajkov mali aj tie statusy, ale on mi po tých 3-4 rokoch povie jedna vec, ktorá s ním rezonovala. Takže ja si myslím, že tu trošku možno chýba aj v tej, v tom marketingovom svete, že nepozerať sa na veci len cez čísla, že 24 tisíc, že tam tu vygeneroval 24 tisíc videní, ináč pravdepodobne to videli stále tí istí 4 tisíc, alebo 3 tisíc, alebo 70 z tohto počtu, čiže 2, 2,5 tisíc ľudí, alebo nejak tak, ale pozerať sa na to, že čo rezonuje. Úplne to isté, teraz som bol kodekon, pekná akcia, Titans Freelancers, keď môžem spomenúť, super akciu robia od vývojárov pre vývojárov, celá ich tá komunita, ja s Gorduličom sme aj so Saifom sme tam boli jediný taký soft, <laughs> hej, a tiež som tam stretol tých kolegov z Titans, čo to organizujú. Tiež čo mi povedali, povedali mi, že Miky, že parádne to video, ako som spravil pozvánku na LinkedIn konferenciu, kde som mal vidli a so sliepkou. Môžete si to pozrieť na mojom profile. A zase, no, čo rezonuje? Tak rezonuje táto vec, že 20 tisíc viac, 24 tisíc. Takže to je možno aj taká rada, keď to počúvajú marketéry, že konzistencia, všetky tie veci súhlasím, mať nejakú tému, obsadiť si tému, hovoriť o téme správa zľava, obohacovať zdieľanú, všetko, všetko, áno, áno, aj. Ale niekedy sa treba zamyslieť nad tým, že skúsme sa poradiť a skúsme spraviť jedna, jednu vec, kde zachytíme normálne, ako vyrobiť kampani, nejaký insight, no má to nejakú hlavu a petu, nejakú tú myšlienku, ktorá by mohla rezonovať a že skúsme sa možno na to zamyslieť a, a vtedy bude platiť, že 20 tisíc viac, ako 24 tisíc. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Čiže hodnota je lepšia ako self-promo. To som pochopil z toho, že ty keď pozývaš ľudí na nejakú akciu, dávaš im hodnotu, lebo sa o nej dozvedia, povieš, čo tam môžu zažiť, bla bla bla. Hej, a je to lepšie, ako by si dával stále proste, aký si ty úspešný a koľko máš super školení za sebou. Mm -hmm. Taký a... parameter, keď do toho môžem skočiť, je uh, taký parameter takého myšlenkového statusu, keď ty chceš trošku tých ľudí snažiť sa viesť k akejkoľvek pozitívnej zmene, ktorá nemusí úplne súvisieť s tvojim profesionálnym životom alebo s tvojou kompetenciou, ale je to pozitívna zmena, tak to základné zlaté LinkedIn pravidlo je 111, že jeden status by mal riešiť jednu tému a s jedným posolstvom. Okay? aby tí ľudia sa mali o čom baviť. Čiže keď ja budem len zdieľať, že som na tej konferencii, fotka, hentej, no o čom sa ľudia majú baviť, čo sa budú baviť. Že som tam, prídem, aj také nejaké. Ale keď napríklad si na tej konferencii a to je presne ako náš spoločný status, tak videl si, ako to vzniklo. My sme boli, čo to bola za akcia? kariéra, zoznam hej, niečo. Hej, zoznam kariéra. Sme boli starej tržnici, ja som bol na tvojej prednáške, ty si mal o tých životopisoch a teraz e, mne to prišlo veľmi fajn a, a, mi to prišlo hodnotné pre moje publikum, že ja by som teba chcel nejakým spôsobom cez moju sieť, chcel by som dostať mojim ľuďom, že ty si šikovný človek, na ktorého sa môžete obrátiť, keď budete mať potrebu si upraviť životopis. Lebo mi to dávalo hlavu a petu, podal som ti ruku, povedal som, že to je všetko fajn. Ale všimol si si jednu dôležitú vec, že som to nedal hneď na druhý deň, že som trošku čakal. Čakal som kvôli tomu, lebo som čakal na ten správny kontext, lebo mi tam chýbala tá, trošku mi chýbala tá autorita storytellera, že ako to dostatočne zaujímavo uvediem na to, aby ma ľudia počúvali, že je tu nejaký profesionál, aby to nebolo nudné. A vtedy niekedy vo vlaku, úplne pár dní neskôr, na to mi, mi napadlo, že ja aj vlastne, však ja mám nejaké historky, nejaké moje zlyhania na pohovoroch, a že týmto, týmto, to otvorím, to bude ten háčik, že úprimne pozdieľam moje zlyhania na pohovoroch, ako som sa vlásil do firmy, o ktorej som ani nevedel, že čo tam robím na nejakú inú pozíciu, alebo povedali, že chcú dlhodobý projekt 5 rokov mám mať a hovorím, že chcem odísť do Brna a nebyť v Bratislave. No proste sraničky. A vtedy si hovorím, že mi to super pasuje s tebou, že ja som robil faily, ale tu je nejaký profesionál, s ktorým nebudete robiť faily a videl si, že ten status super, super a splnilo to účel, a hovoril som o sebe, ale no, ne, nedovolím si tvrdiť, že to bol nejaký... tá pozornosť bola potom už na tebe, hej, že nebolo to že o mne, ja viem, ja, ja som bol, ja som nevedel, ty vieš, ty si profík, obráti sa na ňo. To je ten networkingový efekt, že sa ľudia dozvedeli o ďalšom šikovnom profesionále profesionálovi. Ja ti za to ďakujem, potom mi ľudia vypisovali, že chcú poradiť, že hey. ako mi upraviť životopis. Akože ja ich viem e, odkázať na môj webinár alebo video, ale akože <laughs> bol som slušný na všetkých. E, dobre, a teraz, že som na LinkedIne, publikujem tam, a te, čo je lepšie? Dávať tam, e, povedzme, že mám nejaký obsah, ale je mimo LinkedInu na nejakom blogu, mm -hmm. je tam lepšie dávať nejaké tie natívne články, čo LinkedIn ponúka, alebo odkazovať mimo na nejaké video, alebo... Text. Mm -hmm. No to je ten, že ako sa pozera na ten LinkedIn zase marketingovo alebo technický marketingovo, že čo tam ľudia očakávajú, lebo sú úplne iné očakávania, keď človek vyberie mobil a sa prihlasuje na Instagram, iné očakávania, keď sa prihlási na ten LinkedIn. Dobre, takže tu je tiež to, že skôr ten profesionálnejší obsah asi bude očakávať na tom LinkedIne, ale ty sa pýtaš skôr na ten technický, technický pohľad. No a to je zase tá hra tých sociálnych sietí a LinkedIn nie je výnimka, že LinkedIn chce, aby ľudia trávili čo najviac času na, tom, na tej platforme, na LinkedIn. Preto už som tu spomenul ten dwell time. Dwell time je, ako dlho ľudia trávia na tvojom príspevku. Čím dlhšie trávia ľudia na tvojom príspevku, tým lepšie. Čím viacej preklikov ti príde na tvoj profil, tiež je to tým lepšie. Lebo tým pádom, ako keby dávaš Sp prichádza spätná väzba algoritmu, že to robíš dobre. Takže keď máme byť konkrétni, tak dobré typy príspevkov sú fotopríspevky. Ja sa na to pozerám cez užívateľskú skúsenosť, ako to vyzerá na mobile, lebo už väčšina sa um, prípája cez mobil. Takže veľké fotky, takže buď štvorec 1 k 1 alebo 4 x 5, to je najväčší možný formát. Fajn sú tam aj fotogalerie, že viete nahrať viac fotiek, ale tiež si treba pozrieť nejaký vzor, že ktorá fotka sa zobrazuje podolhovasto, ktorá menšia a tak. To je fajn formát. Potom, potom, keď už ideme na tie pokročilejšie formáty, tak v obľúbený formát pre introvertu sú prezentácie. Všimám si, že veľa prezentácií na LinkedIn je stále podľahlavostí, ľudia s tým nemajú úplne dobrú užívateľskú skúsenosť, ja odporúčam 9-16, čiže na výšku. To je super formát, že si tu ľudia vedia pohodlne pozrieť na celej obrazovke a popozerať a trávia tam čas. No a čo z hľadiska nejakého brand buildingu a tých všetkých vecí, tak za mňa stále vyhráva tu video a, na to som sadil a to ma prakticky aj tak najviac baví na tom linkne sa s tým hrať, ale podobne ako pri trendoch iných sietiach musí byť jasný kontext, a hlavne keď ste neznámy tvorca, lebo zase video treba tam investovať čas, že dať mu šancu aspoň 10-15 sekúnd to pozrieť a tiež tá dramaturgia videa sa rapide zmenila. Je to vždy o nejakej prvotnej akcii, niečo nečakané a potom to môže plynúť ďalej. A opäť, čím dlhšie ľudia trávia čas na tom videu, tak tým lepšie. No, ale keďže ten LinkedIn riešime aj technicky, tak ja som to posunul do tej roviny, že ja vďaka externým nástrojom o, pre mňa ten like, lebo like, ty máš len pozitívny like na LinkedIn, nemáš palec dole, čiže pre mňa ten like na tom videu má vždy oveľa väčšiu váhu ako like na nejakej fotke. Lebo niekto môže dať like na fotku za líska sympatie, aj keď je veľká šanca, že kvôli tomu, že on lajkne alebo komentuje, že sa to šíri ďalej tým jeho spojeniam, ale pre mňa to video je také, že ten človek pravdepodobne si pozrel veľkú časť toho videa, že je to zaslúženejšie, okay? Lebo na tom LinkedIn ľudia zase nechcú byť podpísaní po niečím, čo môže ohroziť ich kariéru, alebo ich postavenie vo firme, alebo s tými externými vzťahmi. Takže ja som to posunul do tej roviny, že ja si viem štítkovať, čiže tagovať <laughs> konkrétnych ľudí, ktorí mi lajkli, konkrétne videa a na základe toho, potom to moje CRM, kde sme sa bavili o tých kontaktných informáciách, je oveľa bohatšie, lebo ja vidím, vidím tam nejaké zaujímavé kontakty, že tento človek, táto baba a vidím, že videla 6 mojich prezentácií a 3 videa. Hej? Takže opäť sa tu mení trošku paradigma, aj tá obchodnícka, že zaklopať a cold a nepoznáme sa, sa tu mení cez to, že keď niekto poste vidí 6 mojich videí, má olajkovaných, že pravdepodobne ich videl, vie, ako vy, vyzerám, vie, ako rozprávam, vie, ako, za, ako zaťahujem po výchoňarsky, tak uh, to všetko, tak tým pádom už tam vzniká ten vzťah a ja keď mu napíšem s hocičím, tak je veľmi, veľmi, veľmi veľká šanca, že ten človek mi odpíše. To je tá zmena paradigmy, to sa trošku tak zmenilo. Uh -huh. Zajímavé veci. Uh, podobne fungujem ja, ale nie vo svete Linkedinu, ale uh -huh. vo svete všelijakých webinárov a iného kontentu uh -huh. v našom CRM, ale toto je veľmi inšpiratívne. No a z, čo z tých nových vychytávok, čo LinkedIn má, a ja úprimne neviem ani aké sú, ale viem, že tam pribudli nejaké také tie stories, ty si hovoril. To už nič. To už nefunguje. To <rý> sa neuchytilo. Ty si hovoril o hýbajúcej sa fotke. Sú nejaké ďalšie vychytávky, ktoré možno bežní ľudia nepoznajú? No také dve vychytávky, jedna vychytávka je na ten dlhodobý vzťah, ja to mám Harry Potter efekt to je, že navštívíš napríklad ten môj profil a hneď po návšteve, či si na mobile alebo na počítači sa ti moja profilovka rozhýbe a rozhýbe sa ti... Ale čo tam robíš, tancuješ? Alebo nie, ja, ja, ty, tam, tam, tam nahráš, vieš nahrať maximálne 30 sekundové video a rozhýbu sa ti prvé 3 sekundy toho videa. Takže tiež je to, je to super vec, že ľudia ťa môžu spoznať, možno otázka, že čo tam dávať, vždy kontextuálne, nechcem dávať možno univerzálne rady, Určite však platí, že človek alebo ľudia, ktorí boli v médiách, o, o, mám šikovného chalana, teraz mi to napadlo, pozerám tu podcastové štúdio, rieši akustiku zvuku vo firmách, bolú Adeli trochu inak, tak tiež je rozdiel, keď prídeš na profil neznámeho človeka a zrazu tam on povie nejakých 20 sekúnd, povie o téme, v trochu inak zadalo. Tiež ho inač kotvíš. Že tá doba sa tak zrýchla, že my čo najrýchlejšie potrebujeme ukázať tú užitočnosť alebo tú kredibilitu. Takže to je taká jedna vec. A vôbec nie je zlé ísť úplne jednoduchým štýlom nejakého selfie videa, kde opäť sa predstavíte a, a poviete o sebe. A, a už ste pokročili v formy, s ktorými mám má aj skúsenosti, aj produkčne, ktoré som robil, je aj možno nejaký vizuálny storytelling, že tu video už je nejako postrihané, spracované a že na základe toho videa nepredávate seba, ale predávate tú vašu zmenu, o ktorú sa ty alebo to vaše podnikanie usiluje. Takže toto už je také pokročilejšie ve veci, preto keď si napríklad všimneš na tom mojom profile ten headlining, čo tam píše, tak ja nikdy nehovorím vo verejnej komunikácii o produktoch, LinkedIn fast track, slow SlowTrack a nevieš, čo to je. To ťa nezaujíma, ale teba má zaujímať pozitívna zmena a to je to, že mením bezduché profily na myšlienkových lídrov. A budem ho sledovať, lebo je to pozitívna zmena. Takže to odporúčam mám nie na všetkých to platí, ale tie sa možno nad tým zamysľať, zamyslieť, či tá tvoja organizácia, alebo či ty, ty ako jednotlivé sa snažíš o nejakú zmenu. <coughs> Takže to je prvá vychytávka, je táto marketingová, taká na budovanie vzťahu. A druhá vychytávka, z ktorej som až trošku zrozený, že aké to je doslova, že ľahké pre ľudí, ktorí majú veľkú sieť kontaktov, sú LinkedIn newsletter. No a <laughs> magická vec na LinkedIn newsletteroch je tá, že ty máš nejakú sieť kontaktov, ja som to robil, keď som mal 17 tisíc spojení a magická vec na newsletteroch je taká, že ty tam veľmi jednoducho ideš vyklikať, že ideš publikovať článok, volá sa to article, ale tvári sa to ako blog a on sa ťa opýta, či si chceš vytvoriť vlastný newsletter. Ty si ho nejak nazveš. Môj newsletter sa volá Marketingový pragmatizmus, o tom môjom prístupe ku marketingu. Druhý deň bude o marketingovom populizme, bude sranda. No a, a ja som dal von ten newsletter a všetkým o, tým mojim 17 tisíc spojeniam prišla na LinkedIn notifikácia, ale prišla im aj na e-mail, aspoň nejaké väčšine ľudí. A vďaka jednému kliku, vďaka jednému, o, jednej edici takého newslettera mám 5 tisíc odoberateľov newslettera. To je šialené. Aj ty vieš, ako to funguje. Vieš, čo, vieš, čo to obnáša vybudovať MailChimp a nejaký newsletter. A ja mám 5000 odoberateľov newslettera, Dal som len jedno číslo, v najbližšiu dám asi druhé číslo o tom populizme. A teraz ja kliknem a 5000 ľuďom, ktorí sú odoberateľia, tak im príde, jednak mala by im prísť notifikácia na LinkedIn, ale príde im normálne na ten ich Gmailík, seznam, centrum, príde im niekde, hoci do promotion to je jedno, ale príde im e-mail, že som vydal newsletter. Čiže geniálny nástroj na nejakú distribúciu. Takže preto hovorím, že som to trošku taký zlozne, že je to doslova už také nezaslúžené, lebo aj tu poctivé budovanie e-mailov a tak. Viem, čo to obnáša. Samozrejme, že trošku iné štatistiky a iné parametre to má, ako keď riešiš nejaký externý e-mailové kampane typu MailChimp, ale z hľadiska distribúcie je to geniálna vec, že takto tých ľudí tam máš. Parada. Mm, super. Čiže tá prvá príde... A to sa robí aj na... To sa to platí aj pre firmé stránky. Neviem, koľko máte followerov. Neviem. Nevieš. No. Čiže tá prvá príde všetkým, potom dajú follow, ok, zaujímavé. A potom to vyskúšam. môže raz, keď to ide ako organický status, čiže keď je to nejaké dobré a niekto to tam polajkuje a neviem čo, pokomentuje, môže sa to zajavovať dvojkam. A čo je skvelé, že keď si to zapichneš e, do sekcie Featured, slonečine vybrané na svojom LinkedIn profile, tak ľudia veľmi rýchlo vedia kliknúť subscribe button. Čiže veľa subscriberov, reálne veľa odoberateľov mám takých, ktorí ani nečítali prvú edíciu ale možno videli moje video, kde bola nejaká pointa a možno vďaka tomuto videu si povedali, že som zaujímavý tvorca a keď píše ma nejaký newsletter o marketingových názoroch, že no, tak skôr budeš zaujímavého tvorcu odoberať, ako niekto, kto ti neprinesol žiadnu emociu. Na LinkedIne veľa ľudí sa v poslednom čase stiažuje, že tam začali pribúdať súkromné príspevky, teda z bežného života, to, čo si mm. vidím potom komentáre, že toto ale patrí na Facebook, nie? <hý> uh, aký máš na to názor? Som kritik toho, taký, ale nechcem nejak súdiť a nechcem sa stávať do, ro, do roviny, že ja mám povedať, čo máš robiť a čo nemáš robiť. Je to samozrejme na individuálnom rozhodnutí toho človeka. keď trošku zabrdím, zabrdnem do tej témy marketingového populizmu, tak je tu taký nešvar a to je detský marketing. A to je, že, že sa fotia ľudia na sociálnych sieťach a LinkedIn nevnímajúc sa fotia s deťmi to mi príde také, že je to také, hej, že sa ako keby skrašľujú. A ja, aby som dovysvetlil kontext tohto populizmu, ja som jediný raz minulý týždeň použil moju trojočnú cerku videu, ale nebolo jej vidno tvára, bola tam, bola súčasťou deja, hej, že to boli 3 sekundy z nejakej minúty a pol, že nebolo to, že fotka s ňou a dajte mi lajky. Takže to je len na margo toho, že vždy treba ako keby nájsť tu nejaký balans. Takže, ale ty vždycky môžeš na, napojiť to na tú svoju prácu, ja teraz sa... Hej, ale niekedy je to tak od veci, že to nechápeš. Hej. Ale je to, je to ten... A môžeš hovoriť o work-life balance a ako aho. si to kedy si nevedel a hej, teraz hej. to už vieš hej, a tieto hej. Je poklady. To, je to taký te... populizmus, no. Hey, no, detský populizmus. Takže to je jedna vec. Potom ó, sú tam selfiečka, nie, také... No... Také, som... že mám za sebou 10 ľudí, aby bolo vidno, a tak sa tak odfotím, hej, že... Hej, hej, okay. ako v pohode, je pohode, len mm, Filip Kahon, poznáš? Veľmi šikovný lektor Seduo, to je taká... Ja poznám Filipa Kunu, ale... Hey, hey, hey. No, ale si vy ale... v každom podcaste, <laughs> si dostal úlohu čiarka. Dobre, ideme ďalej. <laughs> Filip Kahon, že <laughs> jasné, sa podporujeme. No, uh, Filip Kahon, uh, veľmi šikovný autor, on učí aj na Karlovke uh, v, Prahe, on napísal knihy Bojo pozornosť, ináč odporúčam všetkým marketerom a nemarketerom. Tak uh, som ukrstil aj knihu dvojku, a mám tam takú jednu vetu o LinkedIne, uh, ale nejde vôbec o to, ale ide o to jeho know-how, a on, on spísal nejakých 7 magnetov ľudskej pozornosti, drámy, potom je tam prekvapenia, to je ľudská, to je ľudskú pozornosť, nedokončené tvary, a potom samozrejme všetko je to zakryté v príbehu a sú tam aj ľudia. No, je to tak, že tí ľudia priťahujú pozornosť, takže je príklad, že keď my dáme fotku dvaja, tak moja kmeň sa bude zaujímať O, o teba, že čo to, je, čo to je za človeka, že prečo sa tí ľudia spojili, alebo presne naopak. Takže, takže kľudne takto. Dobre, a označovačky typu, že bol som na stretnutí, neviem čo, na nejakej konferencii a prednášal som tam a všetkých spíkrov označím, aby ma potom lajkovali. To je ešte... Frčí toto? Mm, teda ja viem, že to frčí, frčí ale ja, že, je, ja, ja. Že, je to, že je to OK? Ako je teória, že mal by si označovať relevantných ktorí tam reálne boli. Že áno, ale že označíš ich pragmaticky, aby si jednak bol v, tej, v tom menoslove spomenutý aj ty, aj, aj, že je, s kým si to... tam bol, a druhá, že všetci to príde aj do nosifikácií. polka z nich potom... sa nechce taký príspevok robiť, čiže zdieľajú tvoj, lajknú ho, bla, bla. Je to tak, čo, čo na to. Dobre, je, ja som to týkom, je to tam, že je to označ... relevantná taktika. Označovačky frčia. Jasne, jasne. Uh, dobre, a teraz, že uh, ja mám takú takú nejasnosť v tom, alebo aj možno, že mám konkrétny názor, že fir komunikácia značky versus komunikácia človeka z tej mm. značky. Niekedy sa stane, že, nami, že za nami príde klient, že my by sme teda chceli začať komunikovať na LinkedIne, ale oni chcú začať ako značka. A možno nerozumejú tomu, že by bolo fajn, keby tí ľudia z tej firmy mali tie profily a boli tam aktívni. Tak čo na toto, že sú vôbec tie profily značiek dôležité, alebo alebo sú oveľa dôležitejšie profily tých ľudí, ktorí v tej firme pracujú? So, no zase z toho pragmatického hľadiska, ten algoritmus je nastavený pre tých ľudí. Čiže práve preto teraz najefektívnejšia stratégia, z ktorou sa aj ty možno stretávaš, sú tí brand ambasádory, že niekaj tá firma má nejakú tú tvár. Takže to, to odporúčam, zatiaľ to je tak. Je to taký trend aj teraz. LinkedIn firmné stránky dostali inbox, minimálne v Amerike do pol roka to príde aj ku nám na Slovensku, takže aj tie firmné stránky budú môcť komunikovať. Aj LinkedIn trošku obmedzilo dosah, ale len mierne, že už to nie je 80-20, ale možno 70-30, no proste trošku to obmedzil v prospech tých firmných stránok, takže určite tú firmnú stránku tam treba mať, ale zase... Tí ľudia, zase je to tých očakávaniach, to je tá marketingová perspektíva toho LinkedInu, že čo tí ľudia očakávajú? Že oni očakávajú tlačovú správu? No nie, toho je veľa. PR články? Nie, to je veľa. Tí ľudia očakávajú nejakú unikátnu perspektívu. Oni chcú vedieť, že tu je nejaký riaditeľ nejakej banky, ktorú poznám, som aj klient. Čo si myslí ten človek? Hej? Že tí ľudia očakávajú unikátnu perspektívu a, a to je to. Aj som, neviem, zajtra mám jedného, ja ich nevolám, kliente, ich volám učeň, mám, som si len tak pozrel, mal som čas vo vlaku, teď sme na institúte, že volám ľudí učňov a nevolám ich klienti a lídy a takéto hnusobstva. No, a som si pozrel na jeho tvorbu, aby som mu vedel dať spätnú vec, lebo zajtra máme konzultáciu. A on napísal, taký článok napísal, že ten článok by mohol napísať hoci kto iný, aj, že to chytíš a dáš, no, status, nie článok. A chyba mi tam osobná nejaká tá perspektíva, chyba mi tam zase tá uveriteľnosť, že aké on má právo o tom mudrovať, dobre, alebo nás poučiť, alebo má to zdieľať, čím on ako keby sa zapojil do, ten, do tej témy. A to je ako keby na Margo tých nových trendov, tých AI, umelej inteligencia a tak, že podľa mňa vyhrajú tí, ktorí budú, kde to bude nezameniteľné. Dobre? Aj z hľadiska jazyku, aj z hľadiska nejakej tej formy. Takže to video vždy bude akože stávka na istotu, že to video len ja tak spracujem, alebo niekto iný, že len tak on spracuje to video. Ten jazyk, nejaké slova, ktoré by v živote tá umelá inteligencia nenapísala, narečie, nejaká srandička, hej, to proste tá umelá inteligencia by to nenapísala, čiže ja už teraz aj na ten LinkedIn, z hľadiska tej uveriteľnosti, ja sa na to pozerám tak, že keď je to fakt osobitý štýl daný na toho človeka, no tak vtedy je to dobré aj z takého dlhodobého hľadiska, lebo aj teraz bola taká, nechcem to nazvať kauzička, ale jedna známa osobnosť LinkedInu skopirovala status na Facebooku, ho vydala ako keby za svoj. To by sa nemalo stávať, hej? lebo potom nemáš istotu, či ten človek zdieľa vlastnú perspektívu alebo zdieľa nejaké cudzie statusy. Môžeš zdieľať cudzí status, cudzie slova si ukradnúť, ale dá tam zdroj, že mám to z Facebooku, lebo sa mi to páči. Pohoda hej? Ale ne, nepríde mi to fér. Čiže z dlhodobého hľadiska presne aj na čom tá moja cesta, na čom je vybudovaná, okrem nejakých uh, vizuálnych symbolov, už si musím vytvoriť novú šotovku, lebo tá už je taká zašpinená, úplne už zničená, tak je, tak je to, že je ten osobitný štýl. Okay? osobitný štýl, ktorý cítiť z tej komunikácie. Výber slov, dôraz a potom je to aj, ako v rámi mať vizuálne symboly, špecifický strih videa, špecifické veci, špecifické znáky, emoji, ale už sa s tým dá nejakým spôsobom vyhrať. Tak to ja vnímam a keď príde nejaká, nejak ľudia si budú vypisovať statusy, potom tam môže dojsť takémuto elementu, že na LinkedIn si strašne mudrý, stretneme sa medzi štyrmi očami a ťa to dobehne, hej? Že sa ťa budem pýtať na veci, a ty super statusy máš voľne, tam hovoríš o témach a, a čo. Takže Čiže, tak sa tak to pozera, si no. to tak prešiel z tej otázky, že či firmy alebo ľudia za to firmou, chápem, že ľudia, ale že firma je povinná jazda, mať tam firmný profil. Mm. A prešiel si plynule do takej témy, že, uh, že či to, čo tam niekto zverejňuje, je osobité, mm. a že či tam len nebulšituješ možno nejako. A to je trochu uh, to, čo som ešte chcel načiriť, lebo ty si povedal, že taký ten claim, ktorý ty máš mm -hmm. v tom LinkedIne, v tom predstávaní, je, že z bezduchých profilov mm -hmm. robíš myšlenkových, myšlenkových lídrov. lídrov hej. No a teraz môžeme krátko o tom sa povedať, že čo to vlastne je ten myšlenkový líder a že ako sa to dá dosiahnuť? OK, poviem to zase ako to ja vnímam tú debatu o tých osobných značkách a tu teraz prišlo nejaké myšlienkové líderstvo. Osobná značka, aspoň tak nejak ako v ten mainstream je prezentovaný, je to pre mňa nejaký pasívny koncept, že ty si len asociovaný s nejakou témou. Príklad, školím LinkedIn, no tak zdieľam ti školenia o LinkedIn a som stále asociovaný. A moja osobná značka, tu som bol, tam som bol, hen tam som bol a neviem kde. No, ale opäť, to čo som vravil, že ja by som to posunul do inej roviny, do tej roviny, aby človek sa doslova tešil na ten nový status, ktorý nemusí vychádzať každý tretí deň. Hej? Lebo 20 tisíc je viac ako 24 tisíc. No a preto je tu to myšlenkové líderstvo a myšlenkové líderstvo je o pozitívnych zmenách. Že ty meníš status quo. Že to nie je len pasívna dokumentácia, máme úspech, dajte nám lajky, ale že ty meníš status quo. Takže tých zmien status quo môže byť rôznych. Motivuješ ľudí napríklad posledné video, kde som si spravil srandu, že idem vám predstaviť moju firmu a som si tam spravil rýchle strih, lebo ja mám jednu osobu aj tak som bol aj CEO, som bol chief executive officer, aj som bol to som videl. Uh, marketer, šéf marketingu, aj všetky možné funkcie som mal, tak tiež tam bola pozitívna zmena, že mne sa nepáči, keď uh, ja chudák uh, uh jednou ročka komunikujem s korporátom, a oni mi, oni mi hovoria, že, že, majú proste, vedia spravy, pýtajú zľavu a ešte majú 60 dňovú splatnosť faktúr. To je ako keby som ti povedal, že no, tak daj si, daj tu dva mesiace, hej. A ja proti tomu bojujem. Ja, je tam ten konflikt, čo je ľuďom sympatické, David versus Goliáš. A to je aj ten moja keby tá, tá pozícia, kde som sa chcel dostať, je tá totálna nezávislosť komunikácií. Hej, a to veľa, je to podľa mňa, veľká téma aj to, aká je teraz doba, že sa ľudia boja povedať svoj názor, lebo sme takí, hej, že nechceš nikoho naštvať, Korektný, Takže to je, to, je, to je vec, na ktorú som hrdý, že sa mi tam podarilo dostať. Ale zase, keď sa vrátime k tým pozitívnym zmenám, pozitívna zmena je, že poukázať na problém, že máme nejaké biznis pravidlá, kde, pra, kde mesačná splatnosť faktúry je normálna vec ale sú tu nejaké korporácie so svojimi procesmi, ktoré majú dvojmesačnú, trojmesačnú splatnosť faktúr. Alebo keď som spravil video o tom, ako sa neplatia faktúrky na Slovensku, tiež som chcel cez tú paródiu ukázať na tú pozitívnu zmenu, že, že ako to tu funguje a že tiež sa neplatí, či niek sa zamyslia nad tým, že čo to môže spôsobiť. To je len tak, rýchle príklady som, teraz mi napadlo. Takže na to sa pozerám hlavne na tie pozitívne zmeny, aby si tých ľudí, niečo im zanechal, preto tá posledná veta, tá posledná myšlienka je veľmi dôležitá, kde tých ľudí posúvaš a že tí ľudia si povedia, hm, zaujímavý názor, alebo hm, nejak ináč sa na to pozriem, alebo bolo by robiť dobre to robiť takto, alebo priniesie mi to nejaký ten benefit. Takže to je za mňa ten koncept toho myšlienkového líderstva, že ty šíriš pozitívne zmeny a ty tých ľudí niekde nejakým spôsobom formuješ. Takže ja sa na to takto pozerám. Otázka tvoja bola, že <laughs> kde je ten rozdiel medzi tým myšlienkovým líderstvom a medzi, už som to videl aj na internete, že toxické myšlienkové líderstvo, tak to je zase podľa mňa o tej autorite, že či ty máš autoritu o tom rozprávať, či si kompetentný. A preto je tu veľmi vhodný formát, preto ja sa nazývam LinkedIn Storyteller, že ty keď to dáš do príbehu, to je môj príbeh, to nie je tvoj príbeh, ktorý iní ľudia nevedia spo spochybniť, tak tým pádom ty máš aj väčšiu autoritu o tom rozprávať, alebo si to zažil alebo máš nejaké skúsenosti, alebo reaguješ na ten, nejakú tú udalosť, alebo si si niečím prešiel, ty keď ukážeš tú autoritu, vtedy to bude prirodzenejšie, že môžeš sa vyjadriť ku téme, ktorá nemusíte živiť, nie úplne súvisí s tvojou kariérou, ale má to pokojne súvisť s tvojim životom a môže to zase obohatiť nejakých ľudí na tom LinkedIn. -e. to, Autoritár. Toto to ide podľa teba robiť v úplne každej téme, aj v nejakom ťažkom B2B, akože hmm. úplne v každej. No áno, lebo B2B tiež funguje v nejakom podnikateľskom prostredí a tiež faktúrky sa platia aj v B2B, aj v B2C. No a tvoj príklad určite, len som myslel, že či, keď niekto bude toto počúvať, povie si, OK, asi by som sa mal zamyslieť nad tým, že budem sa na LinkedIne venovať nejakej, nejakej téme, možno tej core veci, ktorú naša mm. firma alebo ja konkrétne pomáham zmeniť a teraz OK, tak odteraz všetok obsah, ktorý odo mňa na LinkedIne uvidíte, bude splňať pravidla, čo vravil Miki, pravidlo 1.1.1, bude proste... Aj, to je len, to je ale... len súčasť, súčasť mixu, že zamyslieť sa, že áno, aj to, čo sa robilo doteraz, kľudne nech ľudia dokumentujú, ale nech sa zamyslia aj nad tým, že akú pozitívnu zmenu ľudia vedia priniesť. Čo? Že naša firma robí nejakú aktivitu čo sa tým zmení? Ako to niekoho ovplyvní? Urobili sme nejakú inováciu. Čo to môže, čo to môže spôsobiť? Uh, aký trend? Zdieľam verejne nejaký know-how na niečo sme prišli. Môže to pozitívne ovplyvniť napríklad podnikateľské prostredie. Rozmýšľať nad tými druhými ľuďmi, nie nad nami. Nie ako využívať LinkedIn, ale ako ho oblacovať. E, Dobre, ešte zo pár vecí, ktoré teraz nebudú úplne súvisiať ani s tým, čo sme doteraz riešili. A čiže s tým obsahom, ale oficiálne nefunguje platená reklama na linkedin na Slovensku, teda že nedá sa cíliť na Slovensko. O, funguje. No. Ja už som aj poriešil niečo. No však teda aj, aj my sme niečo poriešili, ale teda, že... že ako to je s tým vlastne, že... Čo? Je, to, je to celé zamotané. Základ je ten, že slovenčina nepatrí ku oficiálnym jazykom LinkedInu, takže to ideš nejak hekovať, že to napíšeš v češtine alebo v angličtine. Takže pokojne, pokojne v angličtine. A, a tie LinkedIn reklamy sú špecifické, že oni nemajú radi nejaké tie texty, nemajú radi napríklad nutričné suplementy alebo veci, ktoré sa podobajú na nutričné suplementy, nemajú radi emotikonov <laughs> v textoch, nemajú radi, keď používaš slovo LinkedIn v textoch, všetko mi to tam poblokovali. No ale ja fungujem na systéme pokusomil, takže 9 veci bloknú, jedna funguje, tak funguje jedna vec. <laughs> Čiže treba to ako keby skúšať, čo keď môžem z takých zaujímavostí, lebo však ľudia si to vedia pozrieť, vedia si to vyklikať, taká zaujímavá kampaň, ktorú som robil, bola tá, že som si spravil retargetingovú kampaň. To je to, čo som ti spomínal, že tým, že mám premium a vidím v reálnom čase všetky návštevy, či je to jednotka alebo dvojka, ktorá bola na mojom profile. Takže som spravil klasickú kampaň, kde si určuješ cieľ, cieľ bolo consideration a malo to byť, že preklik na nejakú webovú stránku. To je klasika, hej, ktorú poznáme aj z Facebooku. No ale miesto toho, aby som to preklikol napríklad na môj web alebo niekde preč tých ľudí, tak ja som tam dal preklik na môj profil. Takže komu sa páčila reklama, klikol na reklamu, skončil na mojom profile a ja som videl konkrétneho človeka, ktorý bol na mojom profile, či jednotka alebo dvojka a následne som ho mohol ho v súkromnej správe som mohol osloviť, lebo bol na profile, čo ho zaujalo a takto som ako keby rozvíjal vzťahy. Čo si treba uvedomiť, že LinkedIn je vzťahová sieť. Sťahová sieť. To je veľmi dôležitá vec. Čiže aj taká drobnosť, že prídete do kolónky My Network, moja sieť a máte tam, a teraz tam pribudli narodeniny, pribudli tam, že kto menil prácu, to si vieš pozrieť, takže tiež možno to zaradiť do vášho, do vašej dennej rutiny a pripomenúť sa ľuďom, k narodeninám, alebo im niečo napísať a to môže byť, alebo keď menili prácu a to tiež môže byť zaujímavá, neoportunistická, ale prirodzená notifikácia a tí ľudia sa budú zaujímať o vás, pozrú si váš profil a zase pozrú si váš profil. To je to najdôležitejšie. A urobiť to tak lenivo, že len využiť ten button v angličtine, čo tam. Nie, nie, to, sa to, toto sa to Birthday? Ja to Congrats. prepisujem aj. <laughs> Problém je, ešte dneska som to písal, som jednej bývalej kolegyni, no ale to som bol 3 mesiace v agentúre, potom vyhodili. Som jej písal správu, ale LinkedIn vám ukazuje, že deň dopredu, dnes je, nepoviem datum, dnes je nejaký datum a som, som ona tam mala, hneď tam mala, že zajtra má narodeniny, ale už som ju tam videl, no tak som jej písal že všetko najlepšie za zatvorky zajtra. Hej, ju to potešilo, ďakujem a tak ďalej. Takže je to stiahová sieť, lebo ty sa akože pripomínaš tým ľuďom. Takže za mňa, za mňa fajn vec vzťahová sieť a to je jedna z tých otázok, čo som ti tiež chcel položiť, že či sa dá na LinkedIn nájsť si partnera alebo partnerku, keď to je teda vzťahová sieť. Hej, viete si to vygoogliť, Miki Plichtá, ako si nájsť biznis partnera, ale venujem sa tam aj frajerkám. No, jedna taká konkrétna vec vo vyhľadávaní, ktorá môže byť zaujímavá, je, že viete si tam vyhľadať ľudí, ktorí študovali určitú univerzitu a ktorí danú univerzitu začali študovať v nejakom roku, alebo končili v nejakom roku. Takže ty vieš predikovať ten ich vek tých ľudí. Takže to je jedna vec, lebo LinkedIn má aj zásadu tej, že nevieš tam primárne, keď len tak si vyhľadávaš, nevieš cieliť na muža, ženu, čiže na ten na pohlavie na to gender a nevieš cieliť ani nejaké vekové uh, rozpätie. kto je starý, mladý a neviem aký. Takže toto je jedna vec, ako, ako si tam nájsť nejaké ročníky, No ale zatiaľ nemám skúsenosti s tým, že by niekto uh, uh, zámerne vyhľadával nejakých uh, podľa názvu pracovnej pozícii nejakých manažerov, sila level ľudí, uh, ktorí pravdepodobne tým, že sú riaditeľa v nejakých väčších firmách, tak mali by mať asi lepší plát, tak zatiaľ uh, som sa s tým nestretol, ale no, je, na to, dobré, je nie, to dobrá to inšpirácia určite. Super, ešte je posledná otázka a to je to prémiové využívanie mm. LinkedInu alebo LinkedIn Premium, ak som to správne nazval. Ty si spomínal aj pojem Sales Navigator, mm. tak kto potrebuje platený LinkedIn? To je 1% tých ľudí, ktorí uh. Áno, áno, aj um, sú také tri výhody toho plateného LinkedInu prvá výhoda je ten uh, super search, čiže lepšie vyhľadávanie hlavne podľa tých kľúčových slov Takže keď sa chceš doslova prepojiť s komunitou, ktorá môže byť veľmi úzká, tak je to super, že aspoň jednoho v týme mať, ktorý si vyhľada tých ľudí, ktorý tých ľudí identifikuje. Potom sa to dá aj nahodiť do jedného robotického systému, že automatizovane vám pozývate pozvánky. Ani im nič nepíšete, len pekne, bezpečne im posiela na návrh na spojenie a tí ľudia to môžu akceptovať, čo je fajn. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, ako vravím, že vie to pozerať, viem, vidím náštevnosť na mojom profile, čiže môžem aj s jednotkami priamo s nimi písať, aj s tými dvojkami a viem ich, viem ich, viem ich pozvať. Máte tam neobmedzený LinkedIn Learning, čiže ja som tiež na tom fičal, lebo ja nemám, alebo nemal som formatívne marketingové vzdelanie, lebo som vyštoval medzinárodné stade, vzťahy na EUB, bol som v Holandsku, na Kube, v Rusku, kade tade. Takže nemal som to vzdelanie, ale samozrejme, že už na tom LinkedIn Learning, na tej platforme, Pff, máte neobmedzené, pardon, neobmedzené množstvo kurzov, čiže viete si spraviť kurz s Setom Godinom, jeden z najlepších marketérov, o, no, Neil Berger, Virálny Marketing, alebo kto tam bol, Gajko Hasaki, človek, ktorý spolupracoval so Steve Jobsom, takže máte tam takéto akože už veľké šarže, takže takto marketingov sa viete vzdialavať, takže toto je, toto je fajn vec, no ale veľa ľudí žije v tom, že keď budú mať premium, že budú mať nejakú lepšiu úspešnosť, príspevku, no, tak toto zatiaľ nefunguje. Takže môžete byť úplne čistý, free a uh, mať tu konto zadarmo a môžete pekne fungovať na tom LinkedIne. Takže vyslovene skôr pre také obchodnícke nejaké tie účely, takže pre tých sales navigátor. Viete poslať priame správy, ale to až tak neodporúčam, lebo je to, nie, nie je to v duchu ten, tej inbound marketingovej metodológie. Uh, ktorá hovorí o tom budovaní vzťahu, je to o tom, že nepoznáte kontext a priamo ho oslovíte. Čiže bolo by dobré ho pozvať, hoci prázdnou správou niekde v sieti, nech potom sa mu zjavujú nejaké príspevky a trošku akože budovať si ten vzťah s tým človekom. Takto. Ďakujem ti pekne, Miki, za všetky veci, čo si pozdielal. Veľa som sa dozvedel. A moja úplne posledná otázka bude, keďže si si donesol aj vlastný nápoj, tak ma <laughs> ešte... Viac Poznaš zaujíma, to? To? nepoznám to, ale spýtam sa po nahrávaní detaily, ale ešte viac ma zaujíma, že čo si vlastne ty dáš dneska na obed? No mám to také špecifické, lebo uh, ja sa ponáhľam na ďalší podcast, <laughs> ale ty máš šťastie, že si bol prvý, vieš, že ešte mám energiu ho rozprávať, takže uh, nedám si nič, lebo bežím preč, ale hekol som to tak, že tesne pred uh, našim stredkom som bol hore na obchodnej na Vajce Benedikt, s holandskou omáčkou. Takže to je také moje obľúbené jedlo, ktoré aj viem sama pripraviť. Takže skúmam rôzne druhy holandských omáčok a trošku sa v tom hľadám. Super, Díky ďakujem moc. Ti veľmi pekne. Ja ďakujem.